Čau. Ty si mal byť dobre, no veď ak pošli, no tak ja si jednu zapýtam. Ja som myslel, že to všetci čítajú, že všetci vidí. Nie, nevadí. Ale som nevadí. $20, ktorý by sa mal robiť. Ale ona potom dala... A zaplatí si $20. A dala, že 9.30 na Ontárku. Počkej, a že prídu aj za 3. No ale to vyšlamuje. Tak ideme tam, či ako? Dočkaj, ešte počkáme chvíľu. Ešte počkajme. Ešte počkajme. Ešte ti náhodou ten Peter, ten bradatý, čo chodí, ten vysoký taký bradatý, či s tým nepríde. Dobre, chápi, bohovská čiapka. Neviem, ktorý Peter. Čo? Neviem, čo? Taký vysoký bradatý. Čo som ti dožíkal? Ja som sa potom spamätal, chlapci, ono lepšie je ísť z tej strany na Sučenie. Ahoj, no ste na tom Ontáriu, či nie? Pretože tuto tie jamy patrú ich. Dobre, dobre, ďakujeme. Máš jednu tam pod elektrárnu. Ale čo si tu vidíš, áno. Tak ideme sem. A o po desiatej tu nikoho není. Čiže zase nejakú somarinu neurobili. Šťastie a veselé, Miško. Podobne. Tak by si myslel na to. Šťastné a veselé. Pozdravte, Danko, hádam je doma. Čau, moja. No, nie. Tam boli na Suchu. No, my od včera sme sa nevideli. My sme ešte tak, že ak by náhodou tam niekto došiel, čo to nevedel, takže by sme ho boli zobrali. No. Dobrá, normálne sa nám aj celko motivuješ, ak slniečko, fajne. No, vidia, kolienko chytené. A predseda nepríde? Nie, že... Predseda, že išiel na šutov zase. Hej. Ale... Nie každý, kde chce. Ale na prechádzku. Prechádzku? Aha, no tak jasne, veľká, no tak ište asi malou, tak. Išli z deta, ale... Sa vyvenčiť, hej. No a tu to nie je špatné, len... Aha, tu to oni. Dobré ráno, detka. Dobre. Vy sa skladáte pri vode, či pri tých hlavičkách? Nie, my tam pri aute. Pri vode, hej. Kde máme zasa toho posunovača? Môžete sa aj na hlavičkách, je to úplne. Ja som tu chceli vidieť na 9, že jeden nemol, až na pol 10 ešte tu není. No ale tiež, najprv napíše, že nie Ontario, že čo vyzmýšľame. Hej, no ale keď sme videli tie zábery toho Turca, tak sme to pre... Ale už neskoro, nikto nevedel. No behala, veď dala fotky, behala, tak ju sa zranila. Ja mám pokazené to koleno. Sa zranila. Teraz ma už sklamalo na čisto. A čo ty vybehlo? A ja mám poškodené chrupavky na kole. Tancovala bolo 12 rokov. Ale vždy, ty som to tak rozchodila. Nie, no poďme tam vložiť, lebo dva chvíli pôjdeme. No večer. Dneska máte požehnané, papi. No. Dneska sme skoro všetci tí, čo máme. Tam máte riadne teda, okej. Okrem ráda. Riadne ľudia. A to tam kde je? A veď tu je nová chora. Chora osoba. Áno, došli rok minú vo vode. Foťáky, kamera, statívy nahodí. A 6x4? 24. 6x6? 26.
Dobre, prosím, Ari, poďte! Kravliar, poď! Ja som... Nie! Haló! Poď takto! No len poď! Chodí, naveri, že to je podvod! Nechaj to popať! Čo je lepšie ako ste Spartan hokej v sete? Sete, vždy hokej tiež a ja mám vše sete. No a ideme na hore. Dobrý, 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 dobrý. No poďte, no poďme, poďme, poďme Kovaríku, poď. Hori, hori. No páme na druhú stranu, nevystrebuj tu. Keď sa budú chlapci vracať, ono sa nám dovodí. Ja prvý raz bežím. Taká zima, že som zabudol, že mám umelíko. Ja bežím. Hodím delfína, mám čiapku. Daj. Dám? Ale nevlázni. Mám čiapku. Nevlázni. Klárka, máš dve. Poď, aby si šok nechatil. Dobre, Klárka, dobre je to. Fajne, výborné. Super. Ja som Jano, zostaneš te. Klárka, pekne, pekne. Ďakujem. Tak ja mám viacej tuku, vieš. Ako si povedal? Babka. Mamka. Ja som babka, lebo ja som detko. Babka nie je to väčšie. Detko, detkovi. Delfina hodí. Delfina! Teraz urob záber. Nešpiechaj! Veru, 3, 2, 1. Nešpiechaj! Brázon! Yes! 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 To je dobré na ten môj nos. Dobrý, dobrý, dobrý. Je to good. Šesť krát štyri. 24. 6 krát 6, 36. Lás, to plavúka. Nie, tu ten prúd, aký som. Tu je dobré. Ale máme to od rúk, vieš. Nemáš mokré nohy, Tomáško. Ale pekná voda, fajn. Ale dá sa, ako je to prúd. Aj ten prúd je tam. Dneska na to si bolo 150. Neviem. Deti, koľko to je? Meriam Ačka, idol. Ričky, poď! Ačka, Ričky, poď! Teraz je 5 minút, čo vošiel Petro. Dobre,
A ty si šla asi rovnako. Oh, aj ty. Tomo, chytil si niečo? Jasné. Mám ti večeru. Výbornú chalu. Jazernú. Tie podkolienky ma morálne ma tak mentálne zachraňujú, že ma tam už nechytí. Idem. Mám ti pekné pozadie. Bola na druhej strane? No, tak 4 metre od predu. Daj nám prosím ťa spolu. Spolu s Radom. Hej, hej. Vás mi aj do kýtu splechol. Fuj. No, stačí. Stačí, pána Jana. Múrik. Tomo, poďme hovor, aby si nechytil niečo. Potom keď skončíme, budeme oblečení, ale bolo na noha nebolí. Dobre, len nenakvapkaj tam nikomu do veci. Aj plagát. Je tvoja. Dobre, fajn. Dobre. A niekoho neofrkaj tým blatom. Bažrinka. Ontariónka. Santovečka. Pomaličky, von. Musíš sa ešte vítať, ti tam niekto bude sťažovať. A píneš ontariónku? Čo? Ontariónku! Veľmi dobrá. To trošku kalná. Nie je to tá kanadský Miro. To je niečo dobré. Môžeš plaškovať, dačo plaškovať a predávať ako živú vodu. Bol si na druhej strane? Hej. Ahoj ti, moja popelko. Inú tak. Hej, za no. Tramba. Zaplávaš. Aj mňa to milé, čo mám na týrku, mňa je tu krv začal prvé. No, ale strašné. Prvé. Vyšné kosti. Hej. No ako ťapky, dobre? Dopustím si vodu. Super. Hej. Dobre. To tam má prd. Ja ukážem si ešte vanku. Musíme si vodať také ťapky, a ono potom aj zapávam. Vidím čapke, papa. Už mi je to jasné. Ja som pre Boha. Ja som pre Boha. Je to ontariovka, musí byť dobrá. My nám to hovorili celú zimu, prečo sme to chodili s Blahom. Však ontariovka. Ale Bohove, keď bolo rozmrznuté, iba pri tom viazde, vieš takto, že... Potom nám zamrzol, ale my sme chodili pravidelne, ale potom nám zamrzol. No teraz bude na pokoj. Pravidelne? Myslíš to dva razy? To je jeho fajn. Miro, vodu si nevieš. A poď sa prosím! Dobre, hoši. Pekne, kľúci, pekne! No! Počka, aj nikto zadnička, spolo spojte. My sme len také sračky. Ten šiapku si dám dolu. Spor za seba, hej? A prečo? Divák som za boha, krásne. Ale... Ako dobre sa šlo vo vode. Všaj do toho môjho masna spôr. To sa najlepšie ide z hodu. Ale uzaj, tie čiapky by to chcelo tak. Dobre, teraz bude všade vidno. Tie integrálne, tie žlté. Dobre, dám bude sa na väčšie. Stanhilové. Stanhilové, pozor. Hodne, že by sa za ňou obzrel. Na to sa horšie vychádza. Tomo, pozor, pozor. Pozor, že nekryli tú garibáciu. No jasné, je to. A ja to všetko ukladám. Super. No a suchočka, výborné. Ja som Marka bola, ale aj tam ale dobre. Ja ho otvorím, že
Nie, toto kočka bude ponúkať. Dobre, no, kočka vás ponúka. No, ja by som vysypala, vieš? Ty máš klepáka ako ja pred tou horou. Niekto vie, o čom hovoriť, že? Ja som do 50, vieš? Detičky. Kilo. Ja preto. Duši. Detičky. No, ja. Mi stúli prste, za Boha nezapnul ten gombík. Nechte ma mi zapnul. Nás nezapnulo. Ja to šviarov nosí, ako tá šiňanka vravila. Iné, pozí, dáš. Ďakujem. Ty si takto borci. Mirko, po tej druhej strany. Polobežka. Ani sa netrafím do neho. Ďakujem. Dobre. Ďakujem. Dobre. A my v stredu ako? V stredu... Keď už vlastne končíme? V stredu o 5. Ale počúvaj, Mirko, dokedy? Miro, kúme, kúme. Kde v stredu? Na Turci. Dobre. My sa s nimi nebojíme, nemáme z nej strach. S odvahou si zaplávame v ľadových vodách. No tak plávaj, plávaj, kľudne dýchaj. Vydržíš to, len sa nevzdávaj. Jak medvede ľadové sa s kríhom hráme, do vodičky studenej sa podávame. Odvrzne púdra vietor, my rúbeme ľad. Odvrzujúcom neodradí zima ani mráz. No tak plávaj, plávaj, kľudne dýchaj. Vydržíš to, len sa nevzdávaj. No tak plávaj, plávaj, kľudne dýchaj. Vydržíš to, len sa nevzdávaj.